Dobre, takže vitajte v mojom novom videu a dneska som tu s Kvetina 876. Volá sa. Áno, dobre, volám sa teda Teresa. Hej, je to moja kamarátka, ja som teda AS, Anička a dneska si ideme zahrať Panic. No. No, dobre, ja som už túto hru akože hrala, Anička, a ty? Ja som ju hrala raz. A veľmi sa mi to nepáčilo. Ja som ju hrala, že neviem koľkokrát, akože. Ale tak je tam taký divný Roblox. Je tam taký divný robot, proste. A tak no. Tak poďme hrať. Inak pozerala som tie tvoje staré videá s tým tvojim kamarátom a boli cool, akože. Ďakujem. Inak už som ti to povedala v škole, ale to je jedno. OK, tak ideme. Poďme sem. Čo dáme? Tak nie bodmo, to je úplne ťažké. Dobre, dáme hardmode, dobre. To je jedno. Tak ja som dala player. Je také, že jeden a to znamená, že ja. Nevadí. No hej, ale tak... No proste. Ideme. Inak mám aj ja YouTube kanál, ale tak... ja mám proste taký normálny. Nie je zverejnený, no. Súkromný mám. Ešte som na ňu neposlal žiadne video, takže... OK, čo mám robiť? Kde si? No, musíš čakať, keď zhasneš svetla a musím nájsť nejakú tú tyčku. Máme ísť na nejakú tyčku? No proste, vieš, čo mi to pripomína, akože, vieš, čo mi pripomína ten vyzývač Skibidi Toilet, proste. Jaj. Určite aj tebe. Veď pozri sa na ňo, on vyzerá ako Skibidi Toilet. Oh my gosh, to je cool ten zvuk proste. Čo mám teraz robiť? Áno, ale... No, musíš hľadať také divné tyče a čo ja som ešte ani jednu nenašla. Tyče? Takže... No hej, také divné tyče. A je to na prd, že si nemôžeme vymeniť kamery, vieš, že si to striedame, chápeš? Len ja neviem, kde som sakra. Dobre, musíme jesť mrkvu, nejaké špagety a potom musíme jesť nejaký kap. Ja neviem, čo mám nájsť, podľa čoho mám zistiť, že čo mám nájsť. Tu je tá tyč. No tak poď tej. Aha, mrkvu. Ahoj. Ne, tu je ten robot. Sakra. Toto mám nájsť. Ale jak to mám zobrať, keď to viem, že to mám nájsť? Nejde. Ide. Budeme škaredý. Niekto zobral tie cestoviny. No super. Cestoviny. Ale ja neviem tú mrkvu zobrať. Jak mám tú mrkvu zobrať? Čím sa berú veci, Tereska? Ečkom. No len ja mám, že your bag is full. Či to musím dropnúť? Aha. Ale tak... ty si mi zobrala cestoviny, Anička. Ja som ti nič nezobrala. Však ja nemám ani cestoviny. Áno. Nemáš? Tak kto mi zobral tie cestoviny? Aj. Musím nás ešte... A teraz musím ísť nájsť tú blbú mrkvu. Jej. Ja musím tiež nájsť cestoviny. Hej, a teraz ja musím nájsť len mrkvu, proste. Jej, mám všetko inak. Ja ešte tie cestoviny potrebujem a budem mať všetko. Musím. Kde by mohli byť také cestoviny? Ne, on je tam. Ja si zomriem. Máš 3 životy. Kde je? On nie je tu. Neviem, ale videla som cestoviny a nemohla som ich zobrať, lebo ma naháňa. Mám tu vec a... Ne.
Už mám iba 2 životy. Ach jaj. Ja mám všetko, ja už mám aj druhú tyč inak, Anička. No tak ja nemám ešte ani prvú. A teraz musím nájsť tretiu, ale mám to. A escapnem to. Ja som to popravde ešte ani raz neescapoval, lenže ja neviem, kde... Sakra! Mám prvú tyč. Lama. Voda. Zase ma naháňa. Tak. Čo ešte potrebujem? Ja musím nájsť mrazák a ja neviem. Tu je tá plechovka. Ok, už budem mať konečne druhú tyč. On chodí za mnou, prečo si nemôže nájsť niekoho iného? 3 sú. Anička, kde si? Pri robotovi. Pri robotovi. A nevieš, mám salón. Niečo. A teraz musíme len tú debilnú vec. Čo je to? Mám to, teraz musíme len nájsť tam, odkiaľ som bežala. OK, už som sa ho striasla. Idem za treťou tyčou. Ty už robíš tiež tú tretiu? On zadi mnou ide a teraz keď ma hitne, tak zomrem. To zelené, to je nejaké mydlo. On ma zabil. Ty si zomrela? Áno. Ja ešte potrebujem nejaké klobásy a nejakú divnú vec. Syr alebo niečo. Ne, naháňa ma. A som v pasti. Tu sú klobásy. A potom tam bola taká divná vec ešte. Mi ubral život, tak mi zobral to mydlo. Ok, tu je ďalšie. A neviem, čo tam bola tá tretia vec. Taká divná vec, a ty to máš dole pod tou klávesnicou napísané. Hej, ale neviem, čo to je za vec. Tiež našla. Sakra. Ešte vôbec niekto žije? Čo? Oni sú až 2? Tam bolo napísané, že oni sa spawnujú aj ďalší. No dobre, ale tak ja sa nemá kam utiecť, vidíš z oboch strán. Ešte niekto vôbec žije? Nie, už nie. Tak počkaj. To je všetko z dnešného videa. Áno, takže ďakujeme za pozornosť, ale ešte vám chcem povedať, že ak budete túto hrať, tak prosím vás, dávajte si pozor. Lebo táto hra je aj dosť strašiteľná, akože pre tých, ktorí sa strašne boja. A hororová. Takže vám, odporúčujem vám si pozrieť. No proste, hrajte, keď proste sa bojíte napríklad Doors alebo niečoho, tak určite by som vás odporúčala ako napríklad Speedrun alebo takéto niečo, lebo to je fakt zábavné. My sme sa za Aničkou tiež dosť zabavili. Áno. A to je teda všetko z dnešného videa. Nezabudnite dať like, odber a teda toto bola Kvetina 876. Nosí Tereska, to je jedno. Môžete sa napríklad na Robloxe. Ona sa teda Kvetina 876 z Malinka. Áno, tu to vidíte aj, takže to je jedno. A teda, tak to je všetko. Takže ahojte. Čaute.